woskové. Figurinstva. Kto vstupí na čiaru, je... Je to vec? Áno. A je to veľké? Môže mi aj veľké, aj malé. A je to... Je to niekde pri nás blízko? Je to lampa? Áno. Yes, uhadol som. Teraz mám ísť ja? Ťažké, nie? Hej, pána, som to skoro nemal. Aspoň do stredu choď. Ešte. Až tam, jak sú hodinky. Ešte máme čas, neboj. Ešte jedno. No a môžeš otvoriť? Najdi také miesto.